Univerzitnej nemocnici v Martine pred 9 dňami urobili tzv. Nepríbuzenskú krížovú transplantáciu obličiek. Náročné operácie, pri ktorých najskôr orgány odobrali a následne transplantovali, prebehli v jeden deň na 2 operačných sálach. Manželka chcela darovať obličku manželovi, sestre nebolo to však možné. Manžel mal protilátky proti svojej manželke a takisto sestra proti svojej sestre mala protilátky. Tieto protilátky môžu neskôr viesť k zlyhaniu orgánu. Ak sa aj na prvý pohľad zdá, že pacient má nekompatibilnú krvnú skupinu, tak netreba úplne to zavrhnúť. Treba kontaktovať transplantačné centrum. Keď prišla možnosť darovať obličku tzv. Krížovo, nezaváhali. Žijem s manželom už 35 rokov. Myslím, že v šťastnom manželstve a nechcem, aby tomu bolo koniec. Chvíľku človek rozmýšľal, má vlastnú rodinu, ale viem, v čom sme žili. Viem, aké problémy tam boli. Monikinej sestre už obličku transplantovali, mala 17 rokov a darovala jej ju mama. Oblička mi potom vydržala 21 rokov. Posledný rok už Andrea a Juraj museli absolvovať 3-krát do týždňa dialýzu. S ňou boli spojené aj ďalšie obmedzenia. To zdravý človek si nevie predstaviť, keď môžete vypiť denne maximálne pol litra tekutín. Všetci 4 sú po náročných zákrokoch, ktoré realizovali 2 týmy na 2 operačných sálach a v jeden deň. Psychická náročnosť toho výkonu nespočívala v technike výkonu, ale v tom, že sme si uvedomovali, že komplikácia, ktorá by nastala, by postihla všetkých 4. Transplantácia im zmení život a zo 4 ľudí, ktorí sa predtým vôbec nepoznali, sa stali priatelia. My to neriešime, že moje manželka dala obličku Aťke, Monika mne. My to bereme, máme novú rodinu. Na transplantáciu obličky čaká aktuálne na Slovensku 286 pacientov, z toho 60 v Martinskom transplantačnom centre. Andrea Miková, televízia JOJ.